Takže dobrý deň všetkým prajem. V mene celého manažmentu HSK som rád, že sme sa dobavili v takom hojnom počte, aj napriek tomu, že staff meeting bol zvolaný na poslednú chvíľu. Cieľom tohto staff meetingu je informovať vás o aktuálnej situácii alebo aktuálnych zisteniach, ktoré sme sa vedeli v podstate včera, s tým, že vzhľadom na otvorenú komunikáciu chceme, aby sa firma taká, teda vy zamestnanci rozhodli, čo ďalej. Dobre, takže poprosím prvý slajd. Dobre, takže pred vznikom, alebo keď vznikla HSKS, situácia bola taká, že na jednej strane sme mali zamestnateľov, na druhej strane za to, tým, že preto, aby sa nejakým spôsobom zlepšila komunikácia, tak v 12. mesiaci roku 2009, teda v decembri 2009, sme sa spoločne s zamestnancami rozhodli, že založíme v HSKS zamestnaneckú radu. Práve preto, aby sme dokázali spolu nejak lepšie komunikovať, aby sa nejakým spôsobom zintenzívnila komunikácia medzi zamestnávateľom a zamestnanými. Snahou celého Ešte jedna malá poznámka. Aktuálna situácia v zamestnaneckej rade, ktorú taká a vnímame ju tak, že zamestnanecká rada aktuálne je rozdelená na také dve skupiny, ktoré nejakým spôsobom medzi sebou, neviem, či je správne slovo povedať, bojujú, ale minimálne majú s sebou nejaké nezrelé alebo rovnalosti v komunikácii. Čo sa týkalo založenia zamestnaneckej rady, snaha a celkovo naša snaha smeruje k tomu, aby tá komunikácia bola férová, otvorená, aby sa nejalo z pozície moci, ale aby sme spolu mohli diskutovať o problémoch ako rovných s rovným. A myslím, že na týchto nič nemôže povedať, že sa naozaj snažíme komunikovať za management, ako sa najlepšie pravidelne sa zúčastňuje všetkých stretnutí, ale je to len čo len trošku aj sám generálny riaditeľ. Dobre, takže včera sme získali informácie o tom, že 5 zamestnanci v OKME sa rozhodli vzhľadom na ich nespokojnosť alebo na nespokojnosť možno viacerých zamestnancov založiť vo firme odborovú organizáciu. Teda do firmy po tom, že vzniká, že máme zamestnaneckú radu a zamestnateľa ako tým HSKS, k tomu vchádza ešte tretia strana, ktorá vychádza zvonku, a to konkrétne odborová organizácia, ktorá nejakým spôsobom prezentuje svoje záujmy a záujmy odborovej organizácie ako také. Respektíve sleduje nejaké ciele a úlohy odborovej organizácie, ktoré nie vždy podľa môjho názoru korešpondujú so záujmami danej spoločnosti, prípadne aj zamestnancov. Tú situáciu môžeme vidieť v Rádore, kde takisto vznikla zamestnanosť a vznikli odbory ako také s tým, že momentálna situácia je taká, že počet tej základe odborovej organizácie sa znižuje, pretože zamestnanci nejakým spôsobom nesúhlasia s tým, čo daná odborová organizácia robí. Takže celá tá situácia, respektíve takto, odborová organizácia oficiálne ešte nie je založená, ale vieme o tom, že títo 5 zamestnanci podľa kroky k tomu, tá odborová organizácia založená v HSK ako takej bola. Takže nejakým spôsobom bude vyvinutý zo strany odborovej organizácie tlak na celú spoločnosť, aby si tu odborová organizácia tým pádom zaviedla svoje štandardy a nejaké svoje riešenia. Vzhľadom na to, že v prípade sa táto situácia teda stane zamestnávateľa tak bude musieť nejakým spôsobom chrániť, lebo nevieme, čo tá tretia strana ako taká so sebou prinesie. V takomto prípade sa vo všetkých iných prípadoch vrátime k zákonníku práce a k tomu, čo zákonník práce ako nám určuje. To znamená, 13. plat je čisto dobrovoľný, takže to bude zrušený. 14. plat bude zrušený z toho istého dôvodu. Takisto prítomnostný v prípade, ak to bude mať valorizácia, retenčný plán, mimoriadne odmeny, takisto také veci, ako boli teraz linka roka vhlásená, to takisto nie je nikde stanovené, takže tieto si budú všetky zrušené.
tom bola na staff meeting, kde ľudia samozrejme môžu získať nejaký finančný obnos, budú zrušené. Príplatky, všetky platky nad rámec zákona práce, odmeny za odporúčanie zamestnanca, bonus za prácu vo sviatku, vzdelávanie školenia mimo stanovených zákonom školení budú zrušené, takisto jazykové kurzy pre tých, ktorých sa to týka. Vianočný večierok, len aby ste vedeli, stal 100 000 eur, takže ktoré plat zamestnávateľ, takže bude zrušený. Takisto kulášsky večierok, chata na dovalok, takisto športové aktivity, ktoré platí zamestnávateľ. Samozrejme, toto všetko je stále aktuálne, ale v prípade tej odborovej organizácie zamestnávateľ ako taký začne vyjednávať so svojou organizáciou ako takou a budú sa musieť dohodnúť nové podmienky spolupráce. No, ja nesom to správne na výsledka. For me, it is very important that we are balance here, from our side, balance here, bonuses and payments which we are doing and want to continue. I think we should continue in like we did it, but of course, when we are getting the external umbrella on it, we'll start from zero with the discussion. That's where we are at the moment. Takže ako generálny riaditeľ povedal, všetky tieto benefity chceme, aby zostali alebo boli dotrvané, ale v prípade, ak teda vznikne odborová organizácia a budeme teda zastrešení nejakým dážnikom odborovej organizácie, budeme musieť začať s nimi diskutovať na novo a všetky podmienky vyjednať na novo. Prosím, ďalší slajd. Dobre, len aby ste vedeli niečo, čo sa týka budúcnosti našej spoločnosti. Aktuálna situácia je taká, že spoločnosť HLS v Paderborne bola zatvorená, respektíve bude zatvorená. Toto rozhodnutie bolo dôvodom zatvorenia spoločnosti HLS je to, že mali vysoké náklady a slabú konkurencieschopnosť, čo sa týka cien výrobkov a to aj hlavne vďaka, a to je obecne známy fakt nemeckej odborovej organizácie. Momentálna diskusia je taká, že produkty alebo výrobky spoločnosti HLS mali byť relokované medzi dve spoločnosti, a to je spoločnosť HS a SAM. Akým spôsobom tieto projekty budú prerozdelené medzi tie dve spoločnosti, nie je stanovené zatiaľ. Každopádne, čo môžeme povedať, tak spoločnosť HAN má výborné hospodárske výsledky, dlhodobo dosahuje zisk a keď naši majitelia už vedia o danej situácii, ktorá je momentálne na SKS, tak je dôležité povedať, nemajú ani odborovú organizáciu. Čo sa týka HSKS, otáznik je tam oprávnenie, pretože nie je nám jasné, čo v tomto prípade teda môže našim majiteľom ponúknuť. Možno je dôležité spomenúť to, že aké boli na hospodárske výsledky v minulý rok a aký je predpoklad na tento rok, vzhľadom na to, že ani niektorí predstavitelia zamestnaneckej rady to nevedeli doteraz. Ten hospodársky výsledok našej spoločnosti minulý rok bol strata 12 miliónov eur. Tento rok je plán 11 miliónov eur. Dobre, poprosím ďalej. Dobre, ďalšia vec, ktorá je veľmi aktuálna a ktorá nás priamo postihuje, je to, že všetky produkty, ktoré k nám prichádzajú z Nemecka, respektíve diskutuje sa o tom, že budú niektoré z nich relokované do Číny ako takej. Poprosím ďalší. Je to veľmi jednoduché, aby sme všetci vedeli, že už sa nás to priamo dotýka a je to realita, tak znamená to v podstate to, že výroba pasádu je v Číne o 20% lacnejšia ako u nás na SAS. To znamená, že nie je to ešte stanovené, ale predstavuje to 27 € na jeden set, jedno auto. S tým, že v prípade, ak sa Volkswagen rozhodne a toto rozhodnutie by malo padnúť v apríli tohto roku, budeme vyrábať nový Passat, ale tento bude relokovaný už priamo v Číne, priamo od. Dobre, ja by som teraz vzhľadom to, že nebolo by fér, aby sme rozprávali my, poprosil o slovo pána Nierku, pretože pán Nierka tak ako jeden ešte predtým, než poviem pána Nierku, dáme posledný slide, ktorý tu máme. V podstate chceme naozaj, aby tá komunikácia s zamestnávateľom a zamestnancami bola otvorená a preto respektíve navrhujeme to, aby zamestnanci sami si zvolili, či chcú odborovú organizáciu alebo či nechcú odborovú organizáciu. Samozrejme, nevieme to ovplyvniť a v prípade, že
na zriadenie odborovej organizácie zo zákona stačia 3. Takže zamestnávateľ ako taký tomto nemôže podniknúť a ani zo zákona nemôže podniknúť žiadne kroky proti zavedeniu odborovej akcie. Myslím si, že najlepší spôsob je, aby zamestnanci sami javili v nejakom prieskume svoj názor a to, či chcú zamestnaneckú odborovú organizáciu, prípadne oboje. Taktiež to naozaj spravili otvorene, pretože to bolo niečo také, čo sa deje vo firme, to by sme naozaj neradi. Že toto bolo vlastne ten štýl, ktorý momentálne len náhodou sa do zavedenia odborovej organizácie. Takže preto by sme chceli naozaj zamestnanci vyjadrili svoju vôľu v nejakej ankete, aby povedali, či chcú odborovú organizáciu, ale nechcú. Takže, aby to bolo fér, myslím, že jeden z tých zakladateľov, pán Mirka, odborovej organizácie, myslím, že tiež to takisto chce zamestnancom povedať svoj názor na danú vec, takže poprosím o slovo. Ďakujem za slovo, prajem dobrý deň. Naozaj povedať, že absolútne nechápem hysterickú, preto inak sa to nenávať, hysterickú reakciu zamestnávateľa na informáciu, že sa dozvedeli, že zakladá HSKS odborová organizácia. Ja by som sa vracal kompletne k celej prezentácii, ktorá tu bola, ale nedá by som sa neviedril niektorým veľmi nesene povedané polopravdám, ak neklamstal. Čo sa týka presunu výročných pasát, absolútne neovplyvní, či tu bude odborová organizácia alebo nie. A jedna. Oproti Nemecku a Slovensku je rozdiel takisto ako medzi Slovenskom a Čínou, Slovenskom a Severnou Afrikou. Oproti krajinám ako Nemecko, alebo zase aj tým vlastnejším krajinám, má Slovensko určité výhody, volá sa to komparatívne výhody. Ktoré komparatívne výhody sú? Napríklad cena práce. Cena práce je síce drahšia ako v Číne, ale je lacnejšia ako v Nemecku. Produkty práce, ako vidíme, nikde v Nemecku nebola tak výkonová norma ako tu. Ja sám tvoriteľ tých norm a nie som neprižmuroval očko, byl som to odborne tak, ako sa má. Viem, že ste na mňa mnohí navali a nadávate, ale proste bolo to s najlepším a svedomím, aby bola aktivita práce vysoká, aby ľudia neboli navali nadmieru, aby boli dodržiavané ergonomické standardy a tak cena načasová, ako sa dá vykonať. Naša kooperatívna výhoda je to, čo žiadna Čína, teraz to vidíme, Severná Afrika neponúkne, ale je spoľahlivá politická situácia. Žiadny investor nepôjde do nestabilnej politickej situácie, pretože napríklad ako v Líbii mohol teraz posledných 10 rokov vyrábať, čo sa stalo, fabrika sa neruší. Teda fabrika by nemohla vyrábať. Takže do rizika nikto nepôjde. Za A, opakujem, komparatívne Slovenska. Takže nechať sa zastrašiť tým, že pôjde niekde, kvalitný pasát budú vyrábať na misku ryže v Číne. Upozorniť, že 13. plat, sportové aktivity a ďalšie benefity, ktoré tu boli spomenuté. Áno, firma má právo to zrušiť. A sportové aktivity hovoria, že platila firma. Pokiaľ viem, sportové aktivity chatanálov, niektoré investy boli platené zo sociálneho fondu, ktorý je zamestnávateľ povinný vytvárať. Samozrejme, navýšil na 1% to 0,6, ale 7 rokov tu platili 0,6%. Kľudne môže sa aj, že to znížia. Ale musia vytvárať a musia to minúť prospech zamestnancov. Nie to minie firma na svoju rastku. Ďalšia, jazykové kurzy a ostatné vzdelávanie, ktoré tu je, prebieha podpory Európskej únie, firma platí 20%, európske fondy, štruktúrálne fondy 80%. Firma je určitým spôsobom zaviazaná, že tu udrží, pokiaľ to minie, že tu udrží zamestnanosť. A pretože oficiálne sa tieto programy nazývajú na podporu konkurencieschopnosti a udržanie zamestnanosti. Ďalšie veci, ktoré sa vyhrážajú, že príplatky nad rámec. Prosím vás, kto z vás aký príplatok nad rámec? Kde aký príplatok? Nadčasy nad 150 hodín vyhrážajú sa tým, že áno, môžete odmietnúť, nemusíte ísť. Dobre viete, že mnohým z vás končí o polka, o rok, o viac zmluva na dobu hitu. Akú máte slobodu rozhodovania, čo týka, že odmietnete mať prácu na čas aj na 100 hodín napríklad? Žiadnu, pretože ten majster, ten nadriadený, ten pán Majerský, týmto pánom osobom, ale tí budú rozhodovať o tom,
či vy tu zotrváte, ale... Ďalšia vec. Prečo sa firma bojí odboru? Gábor má, nepoznám dobre v Gábore, ale rozprával sa s niektorými ľuďmi. Zase tak až toho, čo hovorí a čo povedal pán Roman, nie je úplne pravda. Po druhé, prečo má pán riaditeľ a nemecké vedenie problém s tým, že tu chcú odbory? V Nemecku odbory fungujú všade. Jak u sester firiem, tak u materskej firme, tak u zánikov hlavne. Volkswagen, Opel, Audi. Tieto odbory sa volajú IGETAL, majú tam dlhoročné vyjednávanie a práve tieto odbory im sľubujú stabilitu. Stá sa, že sa fabrika zruší. Zrušila sa fabrika v Anglicku, ruší sa fabrika v HLS. Myslíte, že je to preto, že tam majú odbory? Nie. Ale práve preto tam majú odbory, tak dohodnú lepšie podmienky ako odstupné zamestnancov. To, že tu firma nebude na veky, je to možné. Čas na veky sa už minuli. Ale pokiaľ tu budú odbery, tak máme možnosť vyjednať, že raz, keď bude firma odchať, tak dostaneme viac a za lepších podmienok ako v prípade, že toto uzavreté bude a všetko odbory nevyjednajú. Pretože odbory majú jedinú možnosť a to je kolektivizovať. Vážené dámy a páni, práve to nám ide. Takže nie o to, aby sme bojovali, tak ako hovorí, hystericky sa zachovalo vedenie my. Nechceme bojovať. Chceme viesť konstruktívny sociálny dialog. Páni, sociálny dialog. Nič viac? To by bol... Nedovolím si ísť ďalej bez toho, aby ešte predsa len spomenuli sa nejaké výhody, sportové aktivity, vianočné verky a tak. Nezabúdajme, že už starobíme podľa, keď si sa uplatniť svoju moc držať chlieb a lenže spomente si, za posledné obdobie oproti predchádzajúcemu vedeniu, keď sme mali 75%, 13. 4. platy, nesiahalo sa výkonnostné bonusy, nemalo na to vplyv Marotka, alebo zákon povolené 7 dní LVčka a všetko bolo. Ja viem, pardon, Matičky budete mať, samozrejme. Bude firma, dostaneš slovo, ak môžem dokončiť text. Bude firma samozrejme hovoriť, že firma išla do krachu a tak ďalej. Kto z vás je čísla reálne? Sú to čísla, ktoré oni. Preto hovorím, že chlieb a ryb, áno, ryb dajú, chleba uberajú. Pán Matický odozdal slovo s tým, že ešte by doplnil potom po vás ďalej. Ďakujem. Potom si budete môcť kampaň, ktoré nás zaujíma nie váš názor, ale názor všetkých celého týmu. A nie vaša kampaň. Tej sa ja viem. Neviem, či ste si všimli asi nejakými poslednými hrami tretími takú zaujímavú vec, že pán vlastne tu vysvetlil, čo sa jedná, povedal na jednej strane, že majú fantastické podmienky, komparatívne a podobne odpory, ale hovoril, že jedná sa o to, že sa bude vyjednávať, to sa táto firma zavrie, takže pán Jirka hovorí nie. Myslím, že to je hlavná vec, ako možno jeho osobné ambície a možno už ako odstupné. My nechceme sa do situácie, že budeme dávať odstupné. Nie. Toto je pán Jirka. Dobre? Takže ešte raz skús opakovať ten leitmotiv. Jedná sa o to, že to, čo bolo poskytnuté firmou, odkedy sem prišiel pán Šarc a začal sa troška tu vylepšovať, a firmou, do ktorej ja som došiel pred rokom a pol, a bol tam 13. plat po akcii na Wunderlich, lebo predtým bola prvýkrát daná letná odstávka, prvýkrát sa potrela zimná odstávka, hej? A odkrýval pán Jirka. A ďalšia vec, ja poviem zasa, a vy sa budete musieť rozhodnúť za seba, a ktorý bolo rozhodný, či za mňa je schopný, alebo či ja budem rukojemníkom 5 ľudí, ktorí tu dali odpory. Hej, napríklad. A tú otázku si mal položiť každý. Hej? A budem pokračovať v spolupráci a tak ďalej. Odovzdávam pánu Rovi slovo. Dobrý deň, takže ešte raz. Vidíte dobre, aká polemika tu začína, ľudia majú rozdielne názory, tak práve preto možno by bolo to, aby ľudia sami vyjadrili, či chcú odbory alebo nie, či už v nejakej zamestnaneckej ankete alebo možno nejakým hlasovaním, s tým, že my ako vedenie máme problém s tým, keď tu odbory idú. Iné, čo sme, a takisto nechceme, aby zamestnanci prišli o akúkoľvek výhodu, ktorú majú. Jediné, čo bolo povedané, že keď prídu odbory,
tak budeme musieť nejakým spôsobom ísť cez celý proces a jednotlivé tieto výhody zadefinovať. To je celé. Ďakujem za slovo. V poriadku, pre krátko času, ďakujem za slovo. Sa k tomu dáte pragmaticky, vyzdvihol nejaké hrozienky, nehovorím, že zatvárame firmu. Ale som povedal, či budú odbory alebo nebudú odbory, toto neviem, či sa firma zavrie. Nik odborov ovplyvní zatvorenie firmy. Na záver, keďže bolo, nie na záver, ale musím ešte dodať, keďže povedané, že pán Nýr zakladá odbory, nie je to pravda. Dementujem. Odbory nezakladá pán Nýrka, zakladá ich 5000 zamestnancov, 5 z vás. Ja iba jeden z nich. Dovolte mi, aby som predstavil členov prípravného výboru pre založenie základnej organizácie odborov Edukovo, celá Slovakia Single ID. Prosím, aby ku mne prišli slečná Bibiana Sidorika, pán Vladimír Varhaník, pán Marek Jurček a pán Petr Renko. Odborovú organizáciu nezakladá Nýrka, zakladajú títo ľudia. Odborová organizácia, keď nebude to odborová organizácia Nýrkova, alebo niekto z nich. Úlohou týchto bude, aby v spolupráci s metodickým právom odborového zvykovo centrály pripravilo stanovy, pripravilo riadne voľby. Výkonný orgán, odboru si založíte vy, budú to tí ľudia, ktorým vydať dôveru. Vy, ako budete členovia. Voliť a byť volení do orgánov odborovej organizácie má každý právoplatný. Na záver by som povedal pánov, pretože nemajú dostatok informácií, otázka nie je, či áno alebo nie odbory. Práve teraz dovolte mi, vážené dámy, vážení páni, vážené kolegyne, vážený pán riaditeľ, vážení členovia manažmentu. Otázka nie je, či odbory budú. Teraz vám ohlasujem, že odbory išli. Tu mám dokumenty, ktoré teraz odovzdám vedeniu spoločnosti. Tým si splním zákon povinnosť prípravného výboru informovať zamestnávateľa o vzniku organizácie. Ako náhle odovzdám listinné dokumenty, kopie evidenčného listu, kópiu pridelené na identifikačného čísla organizácie, tzv. IDO do statistického úradu, kópiu potvrdenia o evidencii a zápisnicu z rokovania prípravného výboru. V tomto okamihu začína fungovať odborová organizácia a sú všetci vítaní. Pán riaditeľ, dovolte, aby som vám odovzdal dokumenty. First of all, thank you very much. Písomnú. Pomalu. Áno? Pomalu. First of all, this one is the topic. This one is the topic which I don't want to have in our company. Takže v prvom rade, toto je niečo, čo ja nechcem mať vo svojej spoločnosti. The employees, the majority of the employees should decide. And the majority, we are always free. We are a democratic country. And I don't want a monarchy, dictator or communism. Jedná sa o to, že a celé to bolo o tom, aby zamestnanci a väčšina zamestnancov sa rozhodla o tom, čo tu bude. Nechceme tu mať ani diktatúru, ani monarchiu a demokraciu. Topic is, you should decide what you want to go for, and we follow this one. We will follow law, we will start communication. But exactly, if here some people which are against some topics and are pushing us to the industry, some other topics, that are these people. We want to work with you together, like on high level, and we want to keep social benefits which we are providing on a voluntary basis for all employees. And this one is we want to continue. But when we are faced some decisions from external third-party personal interests, including some personal enrichment and ambitions for example, then we will start from the Slovak law and decide how it will go. This one is in the hand of these people, but these people should follow the decision of the majority of our employees. OK, takže čo sa týka, toto je presne ten spôsob, ktorý nechceme z dôvodu toho, že bez toho, aby bola spoločnosť informovaná, nejakí ľudia napriek tomu, že sme teda sa otvorene o tom rozprávali, založili tretiu organizáciu, takže to je niečo, kedy naozaj budeme musieť prehodnotiť,
spôsob komunikácie, pretože náš spôsob komunikácie bol taký, že ľudia, respektíve väčšina zamestnancov, takým pôjdeme až. Odajne sme diskutovali so zamestnancami, mali sme rôzne akcie s zamestnancami, takže That's my last question for me that we close. Should we for an employee say to ask what is the opinion of the minority? Anonymously, we can do it next week. They take an election until next week. If definitely a union is coming, no doubt about this. We are following law, but I want to have the question: if the majority wants to have a union, yes or no? And my question to you: it will go next week for a survey. Takže posledná otázka je len taká, či teda ísť na nejaký anonymný dotazník len zistenie, či teda väčšina zamestnancov chce mať odborovú organizáciu alebo nie, pretože to je pre nášho generálneho riaditeľa najdôležitejšie, aby vedel názor väčšiny spoločnosti. Definitívne odborová organizácia vznikne, tam nie je o tom žiadna diskusia. Jediné, čo sme chceli vedieť, je názor väčšiny. Môžeme ísť spraviť nejaké anonymné dotazníky na budúci týždeň. Otázka je, že či ľudia majú záujem o to, aby niečo takéto prebehlo. Napriek tomu by som vás ešte poprosil chvíľočku. Boli tu povedané vážne veci z jednej, z druhej strany. Nejde tu o žiadne osobné ambície, pretože ako som hovoril, pretože výkonný orgán, výbor základnej organizácie, revíznu komisiu si zvolia členovia odborov, do odborov vstúpia. Toto je presne vklad, prečo centrál odborového zväzu uprednostňuje nie hneď od začiatku ísť týmto navom, ale až prísť, keď je odborová organizácia hotová. Prečo? Pretože aby nevznikali podobné a väčšie tlaky na ľudí, ktorí nastavujú krk. V tomto my ani nemáme šancu, nejde teraz o mňa, ale aj o mojich slov, inú šancu, ako odovzdať registráciu, informovať zamestnávateľa o tom, že odborová organizácia začala, pretože tí ľudia mi dôverovali, išli do toho nie len kvôli mne, išli to kvôli vám. Od vás sme počuli, že je tu spoločenská objednávka. Keď sme sa bavili, že prečo sa teda lebo zamestnanecká rada na mala právomoci. Od mnohých z vás počuli, ja osobne aj povia, na čo je nám zamestnanecká rada, ktorá nemá právomoci, ďalšie odbory. Počúvali sme z ľudu, Vox Populi, a preto verie, že je to spoločenská objednávka. Takže teraz oddávam vedeniu firmy informáciu o tom, ako vravím, tým okamihom vzniká základná organizácia odborového zväzu Kolo, Hela Slovakia Signalis.